Vítajte, vážení golfoví priatelia, na dnešnom veľkonočnom turnamente. Dneska si spolu zahráme ihrisko Olympos spolu mojím priateľom Páškom, ktorý ma bude doprevádzať, takže poďte s nami, zahráme si skvelý golf. Na zdravie. Tohtoročný veľkonočný turnaj sme opäť absolvovali v Beleku, v luxusnom hoteli Culinan. Užili sme si dni plné skvelého golfu, oddychu, slnka a mora. Celý turnaj sa niesol v uvoľnenej atmosfére a výbornej nálade. Na ihrisku aj mimo neho bol s nami aj výnimočný hosť Rory Sabatini, ktorý tu s nami oslávil svoju 50-ku. Turnaj sme zakončili večerom plným emócií, vyhlásením najlepších hráčov a skvelým programom. Nechýbali skvelé tanečné vystúpenia ani slovenská speváčka Andrea Zimaniová. Presne takto vyzerajú naše turnaje. A pokračujeme aj na jeseň. Ďalší turnaj nás čaká opäť v Beleku, tentoraz v hoteli Regnum Caria a Regnum The Crown. Chcete to zažiť aj vy? Sledujte nás na sociálnych sieťach alebo si vyberte svoj turnaj či pobyt na gabrieltour.sk.